A máme tu samotného šéfa tohto úžasného fitness centra. Toto je Mimo Turek. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Prečo takáto obrovská rozsiahla investícia? No, netvrdil by som, že až taká obrovská pri dnešných cenách. Je to, myslím, že štandardne suma taká, ako ktorýkoľvek iný investor môže pri realizácii fitness centra vlastne vynaložiť na tú realizáciu. Ale myslím si, že možno za ten istý balík peňazí sa môže každý realizovať tým svojím pohľadom a priniesť do toho fitness centra to, čo niečo zo seba. Hej. A takisto vlastne aj ja som sa snažil pri tejto realizácie nehovorím, že hľadiť na každú korunu, ale v prvom rade pozerať na to očami toho konečného spotrebiteľa, hej, toho cvičenca, toho klienta, ktorý príde a nájde u nás to, čo možno nikde inde nenašiel. Hej, to boli aj ľudia, ktorí ma inšpirovali, hej, tým, že vlastne, keď som sa rozprával, že majú, ja neviem, možno odo mňa možno starší, majú 40 a viac, majú nejaký drobný zdravotný problém, kde im bolo doporučené, aby začali s nejakým aktívnym pohybom. Sú to bývalí športovci, ktorí k tomu celý mali vzťah celé roky a možno nevedeli nájsť to správne prostredie, hej, to fitness centrum, ktoré by im vyhovalo, ktoré by naplňalo ich očakávania. Takže mňa zároveň oni inšpirovali tým, aby som vytvoril priestor, ktorý bude jednak kvalitný, aj z estetického, z zdravotného hľadiska a zároveň čo týka výberu strojov, ktorými moji kolegovia pomohli, vlastne bolo vybrať funkčné stroje, hej, aby ten človek, ktorý aby cvičil a zároveň si neubližoval, hej. Ďalšia vlastne moja predstava bola tá, aby bolo to všetko vykonávané pod odborným dohľadom. Myslím si, že sme v Prešove oslovili, alebo respektíve sme sa dali dokopy partia skúsených a kvalifikovaných trénerov s adekvátnym vzdelaním, s dlhoročnou praxou, hej, súťažiacov. To znamená, že mal by ten výsledok, hej, byť patrične tomu, lebo je to taká náväznosť. Ja si myslím, že keď niekto cvičí a cvičí to zle, neprichádza výsledok očakávaný. Tým pádom nastáva demotivácia a po demotivácii nastáva koniec. Hej. My chceme, aby naše fitness centrum tých ľudí kvázi vychovalo k spôsobu dlhodobému životnému štýlu, lebo cvičenie je takisto, čo týka stravy, čo týka kopu informácií, je to jedna brutálna, by som povedal, alchymia, hej, čo týka hej, stravovania, jednotlivých navykov, správneho cvičenia. Takže celý tento balík sme sa snažili dokopy dať a nie je to len finančný, hej. Myslím si, že dali sme do toho kopu racia, čo bolo aj ocenené, keď mi povedal kamarát, s ktorým som ja 7 rokov cvičil, hej, ktorý je bývalý kulturista a prešiel takisto po celom svete, videl kadejaké možné fitness centra a povedal, že je to v prvom fitness centre, ktorý keď vošiel a keď videl a počul moje predstavy, že je to možno prvé fitness centrum, ktoré má racio. Hej. Preto sme zvolili aj výber strojov, hej, vybrali sme si myslím, že kvalitné stroje, na ktorých tí ľudia si dokážu zacvičiť presne to, čo očakávajú, že tá spätná, tá funkčnosť toho stroja, tá efektivita, tá biomechanika tých strojov a v spolupráci s dobrými trenérmi si myslím, že ten očakávaný výsledok sa dostaví, ale len vtedy to má budúcnosť, aby to nebolo, že ľudia prídu a o 3 mesiace skončia, hej, tzv. Záveskári, hej, lebo začíname v období, kedy ten január, február sa, hej, sú plné posilovne a potom to pomaličky sa smerom k letu vytráca, ale aby sme si udržali klientelu a tých ľudí naučili, trošku ovplyvnili a aby sme ten pohyb a tú filozofiu trošku vniesli do ich životov a ktorá sa s nimi povezie to dlhšie obdobie. OK, ja si myslím, že úplne všetko, čo ste povedali, čo ste si predsavzali, sa v tomto fitku splnilo a odzrkadlilo a ja vám blahoželám k tomuto úžasnému projektu. Ďakujem veľmi pekne. Ešte jednu vec som chcel povedať, že ja budem spokojný vtedy, keď klienti, ktorí stade budú odchádzať a po zaplatení, alebo po zaplatení toho jednorazového vstupu alebo nejakej permanentky zažijú pocit a budú odchádzať s pocitom, že dostali minimálne to, čo si zaplatili, ak nie viac. To bolo celé môjim snom a dúfam, že sa nám to podarí naplniť, hovorím, tie očakávania a ich predstavy, že niekomu pomôžeme dosiahnuť alebo splniť určité sny, ktoré možno niekde hlboko v nich driemali a nikdy nedostali priestor možno ich uskutočniť, tak verím tomu, že naše fitness centrum im k tomu pomôže aj celý náš kolektív ľudí, ktorí sme sa tu zišli. A ja tomu verím a ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, prajem vám všetko dobré. Toto bol Mimo Turek, my sme v Prestíž fitness centre v Prešove, ja som Saskia Cakoci, za tým Mislav, sprajem vám pekný deň, ahojte.